Vlastne zápas prvé výkon slovenskej ligy Bardejov Prešova. Dnes je 5.10.2018. Začína bude Prešov. Bielých dresov. Nadeo hraje modrých. Prešov!
Слушайте, это будет самое. Ну будь. А ну аксом. Podme. Stále, stále 4-2 pre Bardejov. P2 pre Bardejov, čas 5.53. Bojová! Super! 5.3, čas 5.02. Poď! Thank you.
Peťka, 851. Thank you.
Ešte. Dobrá, dobrá, to je Elma. Pekne. Pod. Braň. Dobrá, dobrá. Pekne, dobre, dobrý. Stále, stále, cez, cez. Prešov! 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 Dve minúty pre hráčku z Bardejova. Ďalej ideš. Tam je! Pekne. 7-6 pre Prešov. 15-15. Perfekt. To je ono. Dobre, dobre, Dorka. Ale vždy točne vládi. Vládi, vládi, poďte, poďte, ukraníme to. Obrana hlavou. Poď, poď! Dobre, poď, poď! Dobre, dobre, dobre! Dobre, dobre, dobre! Pekne, babi, pekne! Poďte! Poď ešte, poď! Teraz rozpeduť a poď! To je ho! Výborné! 8-6 pre Prešov, 16-47. Bardejov vyhral 6-3. Stále 6-8. Dobrá. Pekne, pekne, babi, výborné. Bardejov mal hračky vpredu, ale... Haló!
Peti. A je tam gól. 7-8, 18-0-6. Začal dobrý, vyrovnaný zápas. Kárka, tak si mala už vybehnúť. Daj, poď! Poď, poď! Tak celé jednu viac! Pokážem dva! Potom možné. Pre Prešov.
pekne. Bardejov Prešov 9-10, čas 23-33. Секунд до конца. Пекле, позамане, нове, нове, нове. Дърси. Приграй.